potom, keď napríklad začali klesať, keď začali klesať, ja som sa ešte viac vystúpil. Ešte aj vystúpil. Tak som nestúpal, takže potom ich mám ešte taký sebe viac. Alebo sa potom prehnú takto viac. Skôr narovnať sa úplne. Áno, k sebe nohy. Hej, ale ono tie ruky môžu zostať voľné. Tie ruky môžu zostať voľné, ty len tuto to zafixuješ takto. No. Hej, a to telo lebo celé... Lebo potom sa to nedá nejako regulovať, keď si natiahnu. Alebo to... Išla cikať. Už ide. Nerob. Lebo tam máš čo? Ty máš, tam je, keď si pozrieš teraz, budeš mať videa, ti uploadnem, ty máš pocit, že si ako lata rovno, no, ale človek je takto. Hej, a to ja chápem, že... Čiže ty keď budeš úplne rovno, vtedy máš najväčší odpor, rovná doska má najväčší odpor, no ešte takto prehnutá, ale to je nestabilné, preto sa používa hlavne to rovné. Hej? Čiže ty proste najviac, keď sa prihľadeš a ty do tých noh môžeš tlačiť ako ty jebnutý. Máš jedno rezervu. Prečo to najprv naučí na to zde, všetko robí a máš potom ten sedák, kvôli tomu, že aby si to vedel zrobiť. Lebo čokoľvek spravíš sedáku zle, tak ideš do guličky a musíš v tej guličke vedieť ulietať to. A okrem z toho chrta presne toto je to, ako sa dostaneš do sedáku. Že proste tam to udržíš čo najdlhšie. No ale práve, že to, dajme to, ja som sa pokusil, akože už spraviť, že proste nie, že sadnem, ale že som proste, no, že s bystrou ruky, že proste ako keby to salta, ale sa mi to nepodarilo a padal som vlastne ako keby sedáku, vieš. Lebo nohy som mal sice pod záhu, vieš. No. Ale tak môžeš povedať. No veď práve, ale že to sa musíš proste, vieš, ako v tom naučiť. No už to sa môžeš robiť hocičo. Tak, to dostaneš nohy a dá sa to krásne. Nie je to ťažké. Tie ruky, keď dáš takto